Čaute ľudia, tu je Stef a vítam vás z nového videa. Dneska to bude pokračovanie z našej série Egg Wars a uvidíme, koľko sa mi dneska podarí vyhrať hier. Pardon, že troška som nachladnutý, ale že troška. Tak sorry za také komentovanie, keď bude zlé, alebo ma nebudete počuť. Ako možno viete, mal som s Alexom potržítko, proste s Alexom budeme hovoriť. Mal som natočiť video z Fortniteu, len jemu sa nedalo a na mňa ide hráčik. Nie, on má Ford, som mŕtvý. OK. Prvá hra nedopadla najlepšie, ale dopadla najhoršie, ako sa dalo. To som neprežil ani možno 3 minúty. A ďalšia mapa je tu. Pokúsime sa rýchlo obstavať vajce. Tomuto sa vraví speedrun. Takto určite viem závisí, že na mňa skoro nikto nepôjde. Toto chcel takto, ale OK. A irony sú sem. Proste classic Egg Wars, zostavať hajce, zničiť týmy a chápete. Pôjdeme v tejto série ako vždy, určite aj do duá, ako vždy. Tam je týpka, aj sem je týpka. Táto týpka fiatkuje. Do Ricky, oh my gosh. To sa nevadí, som kľudný ľudia. Som kľudný. Som sa už pokúšal natáčať aj minulé video, no nevyšlo, alebo troška mi vypojilo internet. A keď som sa to snažil dať na YouTube, všetko spadol mi proste internet a všetko bolo preč. Takže som zúril, ako chápete, úplne why me. Čo má proste zase proti mne, každý skoro. Kúpim si sword a kúpim si pickaxe. Kúpim si pick, hej. Týpka furt avkuje. Sorry, že takto vyhadzujem, ale proste som zvyknutý, aj keď takomu to možno pôjde na nervy ako Endrovi, ale proste to som ja, musíte si zvykať. Reálne ako tejto týpke môžem ísť slow motion, lebo že avkuje. A proste robím bundovi. Aký má tá týpka Madia. Týpka Madia dávajme si pozor na týpky, že sice možno, neviem, som dobrý možno komber. Teraz to tak neviem povedať, keď som minulú hru nikoho skoro nevykombil. Sa bojím, že túto týpku zduplam. OK, vyzerá. Vyzerá týpka, že o mne nevie. OK, tá týpka mala mega šťastie. Tá týpka ide na mňa. OK, moc si myslí. Myslí si až priveľa. Aspoň myslím ja. OK, som mŕtvý, zničím teraz vajce, vidíte. OK, teraz na mňa ide týpek a týpka, ja rád komím takýchto chlapov.
Pakuj. Dobrý. OK, nemám vajco, to je mega problém, lebo asi viete. Kúpim si jablka. Stačí zatiaľ dve teraz. Problémem je, že podľa mňa typci majú nederit. OK, a to som nezamyslel. Dark Blue má vajco. Takže mi nepomohlo, že som ho skombil. Teraz ide po mne, on ide po mne do ryti. Keď som ho porazil s pikexom normálnym. Kde je? OK. Tak toto som dobral. Ľudia, ja viem hrať toto, ja viem hrať Egmorsky. Len dlho som ich nehral, lebo som hral FIFU teraz. A taký Herobrine ma pridal ako priateľa. Super. Ľudia, po tomto videu by určite vyšiel môj survival dáky, akože nová séria zase, lebo čo som sa pozeral na ten YouTube, možno som jediný možno z youtuberov, ktorý nemá svoj survival, lebo zatiaľ všetkých youtuberov, čo poznám, majú. Takže sa troška bojím. A typek ma vidí. Klasika. Klasika po mne sa rozbehne teraz. Ničí mi vajco. A ja sa nebudem mať ako brániť, lebo má lepší armor proste. Hoď ho! A do ryti! Stáva sa. Sorry ľudia za tak trošku, ako to povedať, za sloníček, lebo nie som zvyknutý takto hovoriť. Ale keď ma fakt už Daša naštve, tak by ste si ma fakt neprijali. OK, a ľudia možno vidieť takedy video akože IRL videos s Alexom, proste z futbalu a tak. Rýchlo. Už môžeš na mňa milión ľudí rili, ja sa sem iba babram s vajcom. OK, zatiaľ som ho akože celkom rýchlo odstával. Kupujem armor. Kupujem sword. A kupujem pickaxe. Aha, tak to určite nie. To sa mi podarilo. Storiti, ja som nemal shift. Teda, ja som nedržal CTRL, lebo nemal som shift. Neviem, prečo sa to má shiftovanie, lebo to mám shiftom. Nie CTRL, mám shift na CTRL. Neviem, prečo som... Ja. Okay, oh my god. Proste idem tam. OK. Vyšiel som mu vajco, takže mal by byť akože v kľude. Ten typek podľa mňa nebude. Mal ma úplne, že OK, no poď.
Poď. OK. Game do L. Ja nie som L. A zdrháme. Na ňom. Kam. Konga. OK, ľudia, ja neviem tie slova, tak plus. Neospravedlňte mi, že to neviem spievať. Ja sám viem, že to neviem spievať. Veľa neho je jelov. Takže sa čudujem, že mu nezničil vajco. Ktorý ti on ma videl? Nevadí. Pokračujeme. Alebo... Ešte dáme zhruba ľudia 2 hry. Ale nebojte sa, ja viem hrať Xbox. Len som ich dlho nehral. Ako prvé, žiadne obstávanie vajce. Proste ísť rovno na koho. To mi ide ľudia najlepšie, na koho ísť. Než po spavnutí. Vyzerá, že týpek neavkoval. Dúfam, že ho zarazilo to, že som mu zničil vajco. Lebo bola by sranda, keď nie. A teraz ja idem obsávať rýchlo vajco. Ja som to vedel, že po mne takto pôjde. OK ľudia, tak čaute.